Význam slovného spojenia I would rather vám už je určite jasný. Radšej by som. Otázne je ale, ako pokračovať. Aký tvar slovesa umiestniť za would rather, aby som bola gramaticky správna. Ak hovoríme o prítomnosti, máme dve možnosti a o tých si práve povieme v tomto videu. OK, takže I would rather. Rather vždy znamená radšej, would vždy prekladáme do slovenčiny ako by, nejaký podmeňovací spôsob, radšej by som niečo spravila, čiže radšej by som. Za would rather používame v prítomnosti buď neurčitok bez to, čiže infinitive without to, úplne holé sloveso, bez to, bez ingovej koncovky, proste len sloveso, alebo inú osobu plus minulý jednoduchý čas, past simple. No a kedy používame ktoré? Zamerajme sa najprv na ten neurčitok, čiže I would rather plus holý neurčitok bez to používame vtedy, keď sa nám nemení osoba. Čiže keď začnem I, tak celá veta je o mne. Čiže ja radšej by som ja niečo robila. Okay? Napríklad I would rather stay. I would rather stay. Skrátená forma je I'd rather stay. To znamená, že radšej by som ostala. Radšej by som ostala. Hovorím o sebe, nie o niekom inom. Iným príkladom je I would rather call him. Opäť call je len holé sloveso. Okay? Čiže I'd rather call him znamená, že radšej by som mu zavolala. Opäť hovorím o sebe, nie je tam žiadna iná osoba. V prípade, že chcem použiť zápor, tak jednoducho medzi would rather a ten neurčitok vsuniem záporné slovičko not. Čiže I would rather not napríklad risk it. I'd rather not risk it. Znamená to, radšej by som to neriskovala. Samozrejme, že môžem zmeniť tú osobu, nemusím vždy hovoriť o sebe, môžem hovoriť he, she, they, we. Takže napríklad he would rather, ale opäť tá osoba v celej vete ostáva tá istá. Čiže hovorím o tom, že čo by on radšej spravil. Napríklad he would rather go home. Celou vetou he'd rather go home znamená to, že on by radšej šiel domov. No a teraz sa pozrieme na ten druhý prípad, čiže I would rather plus iná osoba a za tým používame minulý čas. Napríklad I would rather she stayed. Vidíte, že teraz sa nám zmenila osoba. Najprv som začala I a potom je tam iná osoba, odlišná, she, takže v tomto prípade musíme za tú druhú osobu, za to she, dať minulý jednoduchý čas. Čiže I would rather she stayed, alebo I'd rather she stayed, znamená to, radšej by som bola, keby ona ostala. Okay. Iný príklad. I would rather they were quiet. Opäť mám I a they. Iná osoba, mení sa mi osoba, takže musím použiť ten past simple. Takže I'd rather they were quiet znamená to, radšej by som bola, keby boli ticho, keby oni boli ticho. OK. V prípade záporu je to úplne jednoduché, pretože jednoducho použijeme ten zápor, ktorý používame bežne v minulom jednoduchom čase, čiže didn't plus sloveso. I would rather you didn't smoke here. I'd rather you didn't smoke here. Znamená to, že by som bola radšej, keby ste tu nefajčili. No a opäť nemusím hovoriť len o sebe, nielen I, ale môže to byť she, he, we a tak ďalej. Čiže napríklad she would rather it didn't rain. She'd rather it didn't rain znamená, ona by bola radšej, keby nepršalo. Je tam zmena osoby, she, a nepršalo to, ako keby, čiže it didn't rain. No a teraz si to skúsme opačne. Ja vám zadám slovenskú vetu a vy mi ju preložíte. Radšej by som si dala steak. Vidíme, že osoba sa nám nemení. V celej vete hovorím ja o sebe. Čiže I'd rather have steak. Len to holé sloveso have. I'd rather have steak. Radšej by počkali. Opäť osoba sa nemení, čiže they'd rather wait. Holé sloveso wait. Neurčitok bez tu. Radšej by som bola, keby si nešoféroval.
Tu sa mi osoba mení. Ja by som bola radšej, keby si ty nešoféroval, čiže ten minulý čas tam musíme použiť. I'd rather you didn't drive. Odlišná osoba, čiže minulý čas didn't drive. Radšej by vstala skôr. Zmena osoby žiadna, čiže she'd rather get up early. Len holé sloveso. Radšej by boli, keby som prišla sama. Tu máme zmenu osoby, oni by boli radšej, keby ja som prišla sama, čiže they'd rather I came alone. Minulý čas od come, came. Tak dúfam, že toto video vám pomohlo pochopiť tento princíp. Vďaka za pozornosť, napíšte mi koment, majte sa.